26. mája ožili priestory holického senior domu Terezia slávnostnou atmosférou. V tento deň slávila okrúhle životné jubileum obyvateľka tohto zariadenia pani Elza Domanová. Pri príležitosti jej 90. narodenín sa tu zišlo viac ako 20 hostí. Okrem najbližších príbuzných zavítali na spoločnú oslavu predstavitelia a zamestnanci senior domu, zástupcovia mesta Holíč i strednej odbornej školy na námestí svätého Martina, ktorá pripravila slávnostnú recepciu. Úvodné chvíle patrili jej študentkám, ktoré prišli oslávenkyni veršami a spevom odovzdať originálne narodeninové blahoprianie. Senior House Terezia sa stali novým domovom. Každého obyvateľa obdaruje širokým úsmevom. Najstaršou vodičkou vraj na Slovensku je svoje autíčko bezpečne a s istotou kerie. Dojemné boli aj slová, ktorými jubilantke vyjadrili svoju veľkú vďaku a želanie len toho najlepšieho obaja jej synovia. Happy birthday, dear Elsa. Happy birthday to you. So slávnostným príhovorom, s blahoprianím a kyticou kvetov sa pripojil aj primátor Zdenko Čambal. Chcel by som vám nielen mene na všetkých Holíčanov, ale aj tých najbližších zavinšovať do tých ďalších rokov, aby ten tým ľudí, ktorí sa o vás starajú, aj keď vy to až toľko nepotrebujete, sa ďalej starali, aby ste sa tu cítili dobre, aby ste sa vzájomne mali radi. Oslávenkyňa prijala tiež gratulácie od primátorovej manželky, od najbližších príbuzných a postupne aj od ostatných účastníkov slávnosti. K gratuláciám sa pripája aj naša televízia Vývar. Pani Elze Domanovej prajeme ešte veľa krásnych dní, prežitých v zdraví a v rovnakej pohode a radosti, za kými prežívala spoločné chvíle počas osláv jej životného výročia. Pri tejto príležitosti sme s jubilantkou nakrútili malý medailón. Elza Domanová sa narodila 24. mája 1927 v Dagenhame vo východnej časti Londýna. Rok jej mladosti poznačila druhá svetová vojna, ktorá sa nevyhla ani Anglicku. Ako členka Červeného kríža pomáhala ošetrovať ranených z oboch bojujúcich táborov. Počas vojny sa zoznámila s budúcim manželom Alexandrom Domanom, československým dôstojníkom, ktorý ušiel do Veľkej Británie bojovať proti Hitlerovi. Sa dostal do Sovietskej sväz ako vysadkár a bojoval v Rusku, v Polsku a v Dukle. Potom dostal sa naspäť na Slovenské národné povstanie a sa stal partizán. Tak, po vojne on sa dostal naspäť za zálohy, zaslúžený vojenský, ako čo pracoval, ano, bojoval. A on bol v Londýne ako vojenský letecký ataše a sme sa mohli súbašiť. Spoločne odišli žiť do manželovej rodnej krajiny, do Československa. Po nástupe komunistov sa tam stali, podobne ako iní, na dlhé roky triednymi nepriateľmi. V roku 1953 získali povolenie učiť angličtinu a britskú kultúru. Elza Domanová v roku 2006 dostala ako jediná dáma so slovenským občianstvom z rúk kráľovnej Alžbety II. Štátne vyznamenanie Rad britského impéria. Za spoluprácu Angličané a Slováci. Už nie Češi, ale Slováci. A to je ako zájemný styku s veteránami z druhej svetovej vojny zo západe a ich vdovy. A veľmi dôležitý moment pre mňa bola, v roku 2003 ja som žiadala prezident aj ministrovi obranu, aby v Bratislave bola pomník pre veterány, čo bojovali na západe, lebo na Slovensku to neexistovalo pomník pre týchto ľudí, pre Francúzi, pre Rusi, pre Nemci majú pomník,
ale nebol pomník pre veterany, čo v Severnej Afrike, čo bojovali, a letcoch, lebo oni hroby nemajú. Ja som veľmi pyšná, že ja som naozaj, oni podarila sa mi ten pomník na Šafrikovi námestí v Bratislave, aby bol, tam je. A okrem toho dve stromy. Dub za anglické priateľstvo a lipa za Československo. Za celoživotné zásluhy o rozvoj slovensko-britských vzťahov prezident Slovenskej republiky vyznamenal Elzu Domanovú v roku 2007 radom Bieleho dvojkríža 3. triedy. Táto britská vojnová veteránka žije na Slovensku od roku 1967. Na otázku, či nezatúžila vrátiť sa do svojej rodnej vlasti, má jednoznačnú odpoveď. Kto by nebol sa tešil, že sa vráti doma v tej dobe, v tých 50-60 rokov, ale mne nepustili. Ja som 10 rokov nesmiela ani do Maďarsku, nikdy. Pokojnú starobu prežíva pani Domanová už 4. rok v senior dome Terézia v Holíči. Bežné dni sa snaží vyplňať zmysluplnou činnosťou. Ja píšem krátke, pravdivé príbehy vojnové, čo ešte mám pamäť z manžela alebo jeho spolubojovnice. Ja som písala svoj životopis, môj, nie manželovi, ale svoj. A ja sa oni čítam stále vojnové knihy, oni porovnám vlastne ten vojnový doba tu v Československu, nebolo to rúžové, ja viem, ale aj v Anglii tiež sme nemali rúžové. Samozrejme prídeho bolo, oni bombardovaní bolo a každý bol aktívny. A toto ja mám vlastne z krvou, môžem potom vám ukázať fotky celé moje rodiny, 5 členové, no ja som 6, čo každý bol v uniforme a každý oni bol aktívny a mám to v krvi. Ja som ešte ako 16-ročný, všetci ako môj príbuzný, sestry a brat, sme sa naučili šoferovať. Ja som chcela ísť na druhý frontu ako zdravotná sestra, ale na sanitku ako šoférka. A dodneska oni som ešte ako hrdá na toho, som asi naozaj možná najstaršia žena na Slovensku, čo ešte šoféruje. Oni dobrý vidím do dálko, som zdravá, opatrená, ale aj rýchlo idem, keď treba, alebo môžem. Tajne. A pani Domanová, okrem teda týchto aktivít, ktoré ste spomenuli, sledujete povedzme dianie vo svete, pozrite si televíziu? Jasné, ja viem presne, čo sa robí od Brexit, čo chcete. Kto sa ako vláda, kto sa snaží pomôcť, tu sme mali aj pán minister Richter, tu, tak sledujem, že on sa snaží ako aj ten náš dôchodku trošku zvýšiť, lebo by som aj spomínali, ľudí ako povedzme ja, aj tých veterány, my sme mali veľmi znížené platy. My sme boli v tých X kategórii a nemali sme plat ako patril. No tá penzie tiež oni, keby nemala som po manželovi penzie, ja určite tu som nemohol dovoliť byť. Aj tak, aj spoločne nás penzie, mne nestačí, aby som sama tu bola. Predala som byt a na to mám rozdelené, že ešte 10 rokov chcem žiť a do tých 10 rokov mám z čoho žiť. S príjemnením každodenného života sú pre pani Domanovú stretnutia s priateľmi. Veľkú radosť je robia aj návštevy jej dvoch synov a vnúčat. Snaží sa byť aj spoločensky aktívna, napríklad stretávaním so študentmi. Ja mám strašne rada mládež a ja som rada, aby tých mládež trošku uvedomil viacej veci, čo neboli písané v dejiny, aby vedeli naozaj tých ľudí,
čo prišli zo západe, skutočne bojovali, pluli krv, zranení boli. A neboli ako, nie vítani, ale uznani. Neboli uznani, správne uznani. A to mne mrzí. Tak som veľmi rada, že tu chodím do tej šubeznej stredná školy. Som bola v technickej škole aj v Skalice. Vo zvolené samozrejme som prednášala, potom tiež na textilnej škole. Model, kde sa aj moda previedla, som učila. A ja som vždy aktívna. Mrzí ma teraz, ako kvôli tú nohu, že neviem behať po horách. Lebo keď som bola v Lesnickej univerzite so studenti, oni zahraniční studenti najviaci, či boli Vietnamci, Poliaci, alebo odkiaľ, oni po tých horách ja som hodil. To ma trošku mrzí. Možnosť naďalej sa stretávať s mladými ľuďmi či zúčastňovať sa na podujatiach vojnových veteránov. To sú dve želania, okrem ktorých má stále vitálna jubilantka ešte jednu veľkú túžbu. Túžim, aby ešte som mohla jazdiť. Ja jazdím bez nehody, ani vták, ani sliepka, nič som v živote nezabil. A pre mňa to je elixír život. A to ma udržujem. Keď sedím za volant, ja som 10 rokov mladší. Ja si viem tak sústrediť a mám úžasnú schopnosť nájsť sa, kde treba. Ja sa nestratím. Ja mám ten šestý smysel, že prídem na čas na určitý miest. Túžila by som, ale viem, že je to nereálne, sedieť za volantu a znovu opakovať niektoré tých 2500 cesty, kilometr, čo som sama absolvovala, a zdravý a bez nehoda som sa vrátila naspäť na Slovensku.